Tak to si ty, ten snílek, čo už roky dúfa, že na ulici stretne Adrianu Sklenáříkovú a pozve ju do svojho jednoizbového podnájmu, kde bývaš s 3 typkami. A prečo ťa asi ani raz nepožiadali, aby si im vyklidil kvartír? Jasné, však spolu drvíte countera a to nikto s estrogenom v tele nedokáže celkom pochopiť. Á, počkať. To, že o tebe tvoji spolužiaci z matfizu jediní ľudia, o ktorých môžeš hovoriť s predponou ex, hovoria, že si nudnejší ako Benny Hill, není úplne fér. Však tvoja mama každému vraví, že máš taký kultivovaný intelektuálny humor. Komu záleží na tom, že koniec svojich vtipov musíš oznamovať vetou? No a to je vlastne všetko. A vždy, keď prídeš do baru, každý ťa pohľadom prosí, aby si sadol niekam inám, si tak trošku lúzer. Ale keď dáš preto slovo undergroundový, hneď to znie lepšie. A to, že máš doma kompletnú diskografiu Michala Davida, je len dôkaz toho, ako si v skutočnosti citlivý človek. Amorálne myšlienky ťa pokúšajú len keď si donekonečna prehrávaš scénku z Baywatchu, ktoré sa Erika Eleniak tak vzrušujúco sprchuje. Z pomyslenia na Valentína ťa strasie odporom. A vždy si spomenieš na to, ako si pred pár rokmi lesbickej spolužiačke zaplatil 300 korún, aby s tebou 14. išla na spaľovača mŕtvol do tvojho obľúbeného klubového kina. Neboj, kamoš, ešte nič nie je stratené. Viem, že sa tvári, že Facebook je pre teba len strata času. A pritom potichučky každý deň čekuješ fotky báb, ktoré nemajú zamknutý profil. Ale vieš čo? Keď už si tam mrkni na prvú facebookovskú zoznamku, kde naozaj vieš a vidíš, kto ťa balí. Lámešin ti navyše vyhliadne babenky, ktoré majú radi podobné veci ako ty. Veď vždy je šanca, že sa nájde niekto, kto má aj po 20-ke stále celú izbu oblepenú plagátmi Davida Hasselhoffa.